Vítajte pri sledovaní videa, ako schudnúť za 21 dní s kúrou metabolizmu. Poznáte skutočný dôvod, prečo viac ako polovica obyvateľov trpí nadváhou? Chcete vedieť, ako jednoducho a rýchlo spálite cielene nadbytočné tuky a aktivujete svoj metabolizmus? Čo teraz uvidíte, nie sú žiadne neužitočné cvičenia, dietné koktély alebo magické pilulky. Nezáleží na tom, či ste žena alebo muž. Chcete schudnúť pár kíl alebo máte nadvahu, koľko máte rokov alebo v akom stave sa vaše telo nachádza. Spoznáte, prečo tzv. Zdravé potraviny v skutočnosti spôsobujú choroby a nadváhu. Aké jednoduché je schudnúť rýchlo, dlhodobo a bez jojo efektu a kto objavil ozajstnú príčinu obezity. Nie je to vaša chyba, že ste ešte doteraz nevedeli, ako prirodzene spaľovať tuky a tým aj úspešne schudli. Dovoľte, aby sme vám vysvetlili niečo, čo ste ešte nikdy nepočuli. Preto sledujte a pozorne počúvajte. Na konci vás čaká malé prekvapenie. Pýtate sa seba, prečo nemáte ideálnu váhu, keď športujete, menej jete, obmedzujete sladkosti a nakoniec dokonca priberiete ešte pár kíl navyše? Dôvodom je metabolizmus. Ľudia, ktorí majú správne fungujúci metabolizmus, sú zdraví, aktívni, chudí, pohybliví, duchaplní a motivovaní. Zdravý metabolizmus sa stará o to, aby všetko, čo sa do tela dostane, telo správne zúžitkovalo a nakoniec zo seba vylúčilo. Naopak, nesprávne fungujúci metabolizmus z tela všetky látky nevylúči. Zostatok sa v tele a bunkách ukladá v mikroskopicky malých množstvách, čo vedie k zásobovaniu nadbytočných tukov. Hlavnou príčinou nadváhy je teda metabolizmus, ktorý reguluje náš príjem a výdaj potravy. Pravdou je, že väčšina ľudí s nadváhou o tom nevie. Ako prichádza k narušeniu metabolizmu a ako ho môžeme znova aktivovať? Narušený metabolizmus nie je schopný vylúčovať zvyšky potravy plnohodnotne. Telo sa znečisťuje a príjma vždy menej výživných látok. To zapričňuje hlad a preto ľudia s nadváhou jedia časom viac a častejšie. Ako ho ale môžeme aktivovať? Metabolizmus je regulovaný časťou mozgu, ktorú nazývame hypotalamus. Hypotalamus je spájacie a riadiace centrum, ktoré reguluje metabolizmus, trávenie a vylúčovanie. Keď táto časť mozgu nefunguje správne, prichádza k nadmernému ukladaniu tukových rezerv a nestraviteľných zvyškov. Ľudia, ktorí o tom nevedia, majú sotva šancu byť štíhli. A to aj s najlepšie prepracovaným športovým a stravovacím plánom. Pri nadmernom športe dokonca škodia svojim kĺbom, čo vedie k bolestiam kolien a opotrebovaniu kĺbov. Rozdiel medzi obezitou a poruchou hypotalamu objavil v 50. rokoch britský doktor Simmons. Vyvinul úžasný program na chudnutie, ktorý pomáha zvíťaziť nad nadváhou a obezitou. Spoznal, že chudnutie rýchlejšie, efektívnejšie a zdravšie funguje vtedy, keď sa aktivuje telu vlastný metabolizmus. Dr. Simmons používal kúru pri jeho adipóznych liečbách, aby odstránil odolné adipózne bunky na problémových častiach. Výsledkom je viac životnej energie, lepšia duševná kondícia, väčšia motivácia a viac chuti do života. Pretože už mnoho ľudí s kúrou metabolizmu docielilo veľký úspech, rozhodli sme sa tento účinný plán integrovať do online systému, aby aj ostatní mohli ťažiť z týchto vedomostí a mohli úspešne schudnúť. Nazývame tento program Kúra metabolizmu. Pomohli sme mnohým ženám a mužom a sme si istí, že aj vy ním schudnete a svoje vytúžené výsledky docielite. Základom programu je reaktivácia hypotalamu, oživenie metabolizmu, vylúčenie jedov nestraviteľných zvyškov potravy a nadbytočných tukov, naberanie novej energie v tele a zmena stravovacích návykov. Čo kúra obsahuje? Kúra metabolizmu spája chudnutie, stravovanie a motiváciu v jednom. Kompletný program pozostáva z osobného plánu, receptov, nákupného košíka, ostatných podkladov a bonusov. Pre koho tento program nie je? Nie je pre ľudí, ktorí si kúpia program a nevyužijú ho. Nie je pre ľudí, ktorí už tak či tak všetko vedia. A nie je pre ľudí, ktorí naučené vedomosti nikdy neaplikujú. Kúra metabolizmu je program, ktorý sa musí aplikovať. Z čítania ešte nikdy nikto neschudol. Tento program zahŕňa viac ako 60 rokov výskumnej práce v oblasti chudnutia a tak ako aj dlhoročné skúsenosti od doktora Simmonsa, ktorého poznatky sa poskytujú dodnes na exkluzívnych klinikách za vysoké ceny. Pre koho je to tá správna voľba? Kto potrebuje návod, krok za krokom s reálnymi príkladmi, kto chce vedome schudnúť a nechce hľadať riešenia mesiace čítaním fór, kníh a časopisov. Kto hľadá cestu, ako vziať svoj život do rúk a mať zdravé a atraktívne telo. Kto chce oživiť svoj metabolizmus a nabrať v celom tele novú energiu. Kto nemá chuť na diety, múdre rady od vševedov chudnutia a extrémne športové aktivity. A kto chce konečne znova zdravé telo plné energie, radosti, vitality a motivácie. Čím sa odlišuje tento program od ostatných programov? Kúra metabolizmu funguje ako vedecky, tak aj matematicky presne ako švajčiarske hodinky. Program pochádza z praxe a slúži výhradne na docielenie výsledkov. Plnohodnotný a zosúladený program opisuje presne ako schudnúť, spaľovať nadbytočný tuk, aktivovať hypotalamus, vylúčiť z tela nestraviteľné zvyšky potravy a energetizovať svoje bunky. Väčšina kníh a poradcov opisuje len čo robiť, ale nezodpovedá dôležité otázky po schudnutí. V kúre metabolizmu je návod ako schudnúť a prečo funguje dlhodobo.
Kúra metabolizmu je digitálny produkt a môžete ho využívať na každom počítači. Po objednaní obdržíte okamžitý prístup k obsahu kúry. Jednoducho a rýchlo. Začnite hneď teraz a nepočúvajte nezmysly dietného priemyslu, ktorý s každou novou dietou tento problém elegantne obchádza. Spoznali ste ten pravý dôvod obezity. Nie je žiaden iný dôvod žiť dlhšie s nadváhou a s nespokojným telom. Keď chcete teraz úspešne schudnúť, tak sa poponáhľať, lebo nevieme, ako dlho tento program budeme ešte ponúkať. Už za pár minút môže byť teoreticky neskoro.